Veľmi dávno som si prijal stretnúť takéto vtáčatko. Čo sa posmievate, vaša milosť? Radšej zavolajte felčiara, nech mi rany zahojí. Ja ti zavolám takého felčiara, že hneď ťa vylieči, počkaj. Nikdy ťa už nič nebude bolieť. Nuž teda, Ladislavočka je vrav, z akých príčin a z akých pohnútok si opustil Rákociu zástavu. Otlík ma obvinil, že som sa pridal k cisárovi. Aj mnohí iní to potvrdzovali. Už nezostávalo mi nič iné, iba sa pridať k Labancom. A kedy si sa takto rozhodol a kto ti pomáhal v tomto tvojom zradcovskom pláne? V Topolčanoch som nesmierne zosmutnel. Nuž a po dlhom čase som sa rozhodol, že sa pridám k Jonášovi Palfimu. Ale to všetko sa muselo udiať potajomky, tak, aby o tom nikto nevedel. Feje elismerti, származásájára valóban teszi. Padlásság mindenek azlamol, mint jára, ki legszegényítik, száma hazájára.